ďalšej našej presilovke bol prienik Marcela Haščáka. V tejto sezóne zaznamenal v našej najvyššej súťaži štvorgólový zápas a dávame gól! Vedieme 3-1, využitá presilovka, Andrej Šťastný. Dôležitý moment, ktorý môže definitívne zlomiť misky váh tohto zápasu na našu stranu. Tak Peter Olvecký je napokon autorom gólu. Krečovaný puk ešte od kanadského obrancu. Je veľmi odvážne teraz to prišlo, kde táto strela prekvapila. Ale hlavne ten teč prekvapil kanadského brankára, ktorý reagoval na prvú strelu Petra Olveckého. Puk bol trošku zbrzdený a už nedokázal skorigovať svoj pohyb a zareagovať.